Vítam vás pri novom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa hernému engineu Unity. Dnes dokončíme to, čo sme začali minule, kde sme pôvodne chceli zmeniť farbu kocky, ktorá padá na plochu podľa toho, aký kláves stlačíme. Využívame symbolicky písmena RGB, pretože R ako red sa nám zmení kocka na červenú, green ako zelená, kocka bude zelená a blue modrá. Tak začneme znova, aby sme si to zopakovali. Tak najskôr pridáme nový herný objekt, pridáme 3D objekt kocku, dáme ju trocha vyššie, pridáme ďalší herný objekt, ale tak, aby sa nestal dieťaťom tejto kocky, tak musíme kliknúť mimo. Takže pridáme nový 3D objekt, tento raz to bude rovina. A začneme so skriptovaním. V projekte najskôr zrušíme ten starý skript a vytvoríme si tu nový. Pravé tlačítko, vytvor skript, máme hneď na vrchu. Pomenujeme ten skript rovnako ako minulé, zmena farby. A priradíme tento skript k našej kocke tak, že ho jednoducho na tú kocku potiahneme. A keď si otvoríme inšpektor pre kocku, vidíme, že tu máme komponent, skriptový komponent priradený. Ten objekt kocky má viacej komponentov, transformačný komponent, potom tu vidíme aj renderovací komponent, ktorý budeme využívať v našom tutoriáli. Takže dvojklikneme na súbor zmena farby. Začneme s našim programom. Máme tu tento riadok, ktorý nám určuje, že budeme používať prísnu syntax. Potom tu máme funkciu start, ktorá sa vykoná na začiatku nášho programu, a funkcia update, ktorá sa bude opakovane vykonávať každý snímok, každý frame. No a samozrejme stlačenie klávesy budeme sledovať každý snímok, nielen úplne prvý snímok, keď sa hra spustí. Takže využijeme pri tom podmienku if, to znamená ak. Ak je to, čo sa nachádza medzi týmito dvomi okrúhlymi zátvorkami, pravda, tak vykonaj nasledovné. A to, čo sa má vykonať, je v množinových zátvorkách. Tak ku stlačenej klávese sa dostaneme cez input. Potom typická syntax pri objektovom programovaní je
že ak máme nejaký objekt, tak oddelujeme vlastnosti a metódy bodkov. Takže input, môžeme si pozrieť aj dokumentáciu, skriptovaciu, máme nastavený jazyk JavaScript a dáme si input. Input je interface do vstupného systému a využijeme z neho toto, túto metódu input_keyDown, ktorá nám vráti pravdu iba v tom snímku, kde zaznamená prvé stlačenie našej klávesy. Pokiaľ bude tá klávesa stlačená, v ďalších snímkoch už bude hodnota getKeyDown nepravdivá, false. Keď uvoľníme ten kláves, stále to bude false, až keď ho znova stlačíme v prvom snímku, bude true, zase v ďalších snímkoch bude false. Tým sa to líši od, keby sme použili túto metódu getKey, ktorá nám vracia true počas celej doby, počas všetkých snímkov, keď je tá klávesa stlačená. Takže input získaj stlačenú klávesu a budeme sledovať, či stlačíme kláves R. Takže key, code a R-ko. Ak ho stlačíme v prvom snímku, čo ho stlačíme, tak sa začne vykonávať to, čo je medzi touto a touto zátvorkou a to bude nasledovaná vec. Zistíme si, získame prístup ku komponentu. Menom renderovač. Tu môžeme použiť dva druhy syntaxe. Najskôr použijeme takú, ako vidíme tu v tomto príklade. Takže získame prístup k komponentu na renderovanie. Získame prístup k materiálu, k prvému materiálu, ktorý náš komponent používa. Zaujíma nás z toho materiálu farba a nastavíme túto farbu na červenú. Si to vyskúšať. Takže teraz keď stlačíme kláves R, kocka sa zmení na červenú. Takže kocka. Tu máme ten komponent na renderovanie a tu máme materiál. No a ešte pridáme fyzický komponent, aby nám tá kocka padala. Takže fyzika, pevné telo, spustíme. Nám to spadlo. Teraz stlačíme R. A vidíme, máme červený materiál. No a ideme pridávať ďalšie podmienky. To už bude teraz ľahké. Budeme len meniť farbu a kód
stlačené klávesy. Takže druhé zisťovanie. Ak sme stlačili modrú farbu, alebo dáme to v tom poradí RGB, takže ak sme stlačili kláves G, tak zmeníme farbu na zelenú. Trocha si to zväčším, aby bolo vidieť celú obrazovku. A do tretice. Ak stlačíme Bčko, tak zmeníme farbu na modru. Tak stlačam Rko, stlačam G, stlačam B. Program funguje ako sme očakávali. Tuto syntax pre získanie komponentu môžeme trocha zmeniť. To je zmena v tej verzii, ktorú používam. Keď si dáme komponent, potom si dáme herný objekt, tak tu zistíme, že môžeme používať aj nasledovnú syntax. Takže buď túto, alebo takúto. Toto je pre C Sharp a JavaScriptová verzia, alebo UnitScriptová verzia sa líši tým, že tu má ešte bodku. Takže toto treba použiť v JavaScripte. Tak vyskúšame to. Takže tu má byť tá bodka. Špicaté zátvorky. A okrúhle. Tieto dve necháme tak. Vyskúšame, či to funguje pre červenú farbu. Stláčam R, G, B. Všetko funguje ako má. Ukončím lekciu, kde sme si ukázali, ako pomocou skriptu zmeniť materiál, konkrétne vlastnosť materiálu, ktorou je farba.